čo deláš? No jo. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker!
slovo povedal, vypovedal pred všetkými svetkami, že oheň nemá teda žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluspráci. Čo? Tu kabel? Tu kabel? Čo to pravda? On môže teraz vypovedať za všetkými tými kelenúte sme palili s nimi. Elektriku? Vtedy kabel? Tu kabel? Tu kabel? Tu kabel? Čítam! Počúvajte dobre. Nie tyle, jak ma samym.